Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. Buď kľudne hysterické, ale ja doma upratovať nebudem. Ide, nejde, odchádza. Bolo to ako rande, ktoré nie a nie skončiť. V obľúbenej show RTVS. Zamilovaný muž. Mýtus. Volám 112, len si pozriem lajky na Instagrame, dobre? Toto ste chceli? Záhady tela. V premiére. V sobotu o 20:30 na Jednotke.